Príjemné popoludnie, dámy a páni, srdečne vás vítam v priestoroch Gamerskej knižnice Pavla Dobšinského v Rožňave. Tak ako sa stretáva mesiac s mesiacom, my sa spolu s niektorými stretávame pravidelne na našich podujatiach a dovolím si povedať, že aj s našim hosťom už sa pravidelne stretávame buď v marci alebo v apríli v našich priestoroch. Neviem, či mám predstavovať, ale pre tých, ktorí ho nepoznajú, Jozef Bánaš, politik, spisovateľ, diplomat, poslanec a mnoho iných prívlastkov by sme mohli povedať k jeho menu. To, čo momentálne on je cestovateľ, ako vám už povedal, kde prezentuje po knižniciach, po Slovensku, knihkupectvách, knihy. Jeho najnovší prírastok, ktorý sa tak trošku vymyká z tých posledných, kód 1, kód 9 a ďalšie iné, je Velestúr. Možno ste mnohí o tom čítali, videli ste upútavky, reklama a tak ďalej, ale čo skrýva táto kniha, sa dneska dozvieme my sami tu na tomto stretnutí. Keďže moju kolegyňu poznáte, ju predstavovať nebudem, ale ďalší hosť, ktorý sedí, je veľmi zaujímavý pán. Pokiaľ viem, neprezradí, že je spisovateľ. Prezradím, že je pôvodom Gemerčan a hrdo sa hlási k Rožňave. Takže je to pán Alan Dolok, ktorýho by sme mohli pomenovať, že je to priateľ. Kurník, jemu tlieskať tam. Toto som čakala ináč. Že je to priateľ nášho hostia. A prečo je tu? Ja to nám prezradí pán Bánaš sám alebo moja kolegyňa. Takže srdečne vítam vás, srdečne vítam vás, páni. Nech sa páči, máte slovo a samozrejme nabádam publikum, nebojte sa pýtať. Máte jedinečnú príležitosť sa dozvedieť to, čo nie je v médiách, to, čo nie je v novinách. A to, čo možno na budúce bude v niektorej jeho knihe. Nech sa páči. Takže ak môžem povedať, tak naozaj srdečne vítame u nás pána Jozefa Bánaša, ktorý vlastne už je tu 3., 4. krát sme práve hovorili, že je to tak. No a čo sa týka predstavovania, si myslím, že nemá zmysel nejak dlho o ňom hovoriť, pretože poznáte ho veľmi, veľmi dobre a v januári v roku 2015 vlastne odštartoval svoje turné s najnovšou knihou Velestúr, ktorá bola krstená v januári a vlastne odštartoval rôzne besedy. Jednou z inšpirácií mu bol aj spevák, český spevák a hudobný skladateľ Dan Landa, no a poradcom bol už dnes predstavený pán Alan Dolok. Doterajšiu literárnu tvorbu možno charakterizovať možno ako tematicky a žánrovo rozmanitú pána Bánaša. No a ja sa už nebudem vlastne dotýkať ani jeho bývalej poézie alebo nejakých tých kódov 9 a 1, ktoré tu máte za nami a vlastne ktoré sme sa už rozprávali o nich na predchádzajúcich stretnutiach, ale poďme radšej rovno ku knihe Velestúr. Páni, vitajte, ale ja sa vás najprv opýtam, ako ste sa vydali obaja dokopy. Tak sme si sympatickí. Teraz podozrivé, čo si povedal, by mohlo vyzerať všelijako v dnešnej dobe, že patríme medzi tých 4%. To si ty tak vysvetlil. Nie je tomu tak. Jednoducho, tak ako vy všetci čítate Jožkové knihy, tak som aj ja si prelistoval, nielen prelistoval, ale prečítal, ale ja som s ním cestoval, hlavne kód 9 a kód 1. Takže som overoval všetky jeho tvrdenia, všetky jeho poznatky, ktoré tam uvádza a zistil som, že napísal za prvé pravdu, za druhé jeho myšlienky s mojimi boli v absolútnej harmonii. No tak som proste jedného dňa mu napísal, že či by sme sa nemohli stretnúť, či by si nenašli čas na takého obyčajného človeka, jak som ja. A keď sme sa stretli, zistil som, že aj on je taký obyčajný človek, ako vy všetci. Nie je celkom obyčajný, ale predsa len sa niečím odlišuje od nás. A tak odtedy je tomu 2 roky, tuším, čo
sa stretávame a sem tam si čosi porozprávame a myslím, že nám je celkom spolu dobre. Dnešný deň je tomu. Vznikla myšlienka na Valestúr a vlastne dali ste sa dokopy a vznikla myšlienka na knihu o Valestúre. Približme si ju, pán Banáš. Tak Alan je pre všetkým múdry človek, on je veľmi skromný, ale to múdry človek. Počujete? Prosím vás, je tu ešte niekto okrem rodinných príslušníkov Alanovej rodiny? Nie, ani jeden. Alan je gamerčan. My sme neboli susedia, pardon. Vy boli ste na Šafárikovej v Rožňave? Áno. My sme boli susedia. Áno. Alan, to je vlastne výzva, lebo už priznám sa, že by som prijal nejakú poradkyňu, len stále s ním chodiť, tak. Ale Alan sa mi naozaj, ja mám rád ľudí, ktorí jednoducho, keď má pocit, že by mal niečo povedať, tak nech povie, tak sa mi ozval. Zaujalo ma to. A potom, keď začal vznikať Velestúr a tam silným komponentom tohoto sú runové písmo, ktoré sú teda aj na titulku. Mimochodom, to je autentický runový nápis z Velestúru, ktorý práve Alan fotografoval. No a ukázalo sa, že on týmto veciam rozumie, výrazne viac ako ja. Je síce akože amatérsky historik, ale si myslím, že veľmi by si mohol rozdať s mnohými profesionálnymi historikmi. Takže takto nejak tá spolupráca vznikla. No a potom sme mali prvé naše spoločné veľké dobrodružstvo, sme išli spolu na Velestúr, aj s pani Ivetkou Ceferovou. Inak sa spýtam, počul niekto z vás, to ma teraz zaujíma, a samozrejme Alana, že už predtým, než táto knižka vyšla o Velestúre, vedel niekto z vás, že čo je Velestúr? Inak nie ste... Názov, hej, ale že čo to je... Hej, ale inak, vedeli ste predtým? Tak ste, lebo to je taká štandardná rezonancia, na Slovensku málo kto vie, nielen o Velestúre, ale o mnohých úžasných veciach. Ja dnes som tu vďaka pánovi Jánovi a Alanovi chodil po Gemeri a ja som, že v Štítniku je nejaký úžasný orgán, ale celý ten chrám je fantastický a mnoho ďalších vecí. Čiže máme na Slovensku veci, ktoré si myslím, že sme si mohli tak nejak viacej vážiť. A to bol aj jeden z takých hlavných momentov. Lebo je to taká, povedal som, myšlienkovo syntéza tých romanov Kód 9 a Kód 1, ale ako povedala pani riaditeľka, v úplne inom prostredí, lebo už mi aj priatelia hovorí, tak ty umiestňuješ tvoj príbeh do Kašmíru, do Tibetu, do Nepálu a India, neviem kde. Tak niečo by si mal dať aj na Slovensku, že väčšina mojich kníh sa samozrejme odohrala na Slovensku. No ale celé to vzniklo, ak už teda, inak priateľ, len technická poznámka, uvádzate ma, že dneska bude debata najmä o Velestúre, tak isté, že je to môj nový román, ale ja sa nikdy nebránim žiadnym témam, sa môžete pýtať na čokoľvek. Tu sú aj dve veľmi... Čítal už niekto ten Velestúr ešte? Čítali ste? Vážne? Mám v ruke, no. Áno. Máte v ruke. A čo to s vami spravilo? Páčila sa mi všetky vaše knihy. Čítala som aj Kód 9, Kód 1. Aké je vaše ctené meno? Judová Erika. Vy ste aj u mňa na Facebooku, nie? Veľmi ste mi povedali, ste zutekali. No, takže však budeme sa o tom baviť, ja len poviem, ak dovolíte, že ako to vzniklo, lebo ten vznik tej knihy je zaujímavý. Áno, vy ste naznačili, že je to tak trošičku inšpirované Danom Landom. No Dan Landa, by som skôr povedal, že je to inšpirované jeho piesňou, ktorá sa volá Touha. Je to mimoriadne inšpiračná pieseň. Není cíl, ktorý by si nepostavil. Volej k nebi přání, všechno bude k máni. A ja som vedel, že existuje nejaký Landa, vedel som, že je taký troška kontroverzný v Čechách. To je človek, ktorého polovica Čechov miluje, polovica nenávidí, lebo on hovorí, čo si myslí priamo. Chvála Bohu, že ja sa na Slovensku dostávam do také pozície, čo je vždycky dobré, keď človek vyvolá nejaké emócie, diskuzie. No a zoznámil som sa s týmto človekom tak, že asi pred už 2,5 roka bude 3, možno keď som v Piešťanoch pracoval, dával som dohromady túto poviedku knihu Posledná nevera, naraz mi zvoní telefón a tam, že
to je dobrý, to je pán Banáš, áno. Tady je Landa. To ani hneď neprišlo. Že... A on hovorí, vy ste autor románu Kód 1. A on že hej. No ja bych sa s vama rád seznámil. Potom mi to už tak začalo dochádzať, že veľký Dan bola. A ja mu hovorím, no viete čo, že ja budem rád samozrejme, len nemám teraz nejak v úmysle ísť do Prahy. Mne tam staršia dcera žije, tam vydatá už dlhé roky, máme vnúčku Natali tam a chodím tam relatívne často a vtedy som nemal na pláne. A on hovorí, to nevadí, ja přijdu za vama. Ja hovorím, ale ja som tu už len týždeň, končím pobyt. Nevadí, ja přijdu. Kedy? Zítra. A zítra prišiel. Objavil sa tam Landa. Tak sme sedeli veľa, 8-9 hodín v také pekné krčmičke a začali sme debatovať. A to sa vám iste stáva v živote, že naraz zistíte, že máte pocit, že to človeka poznáte roky. Že si tak myšlienkovo, chemicky, mentálne, intelektuálne, emocionálne sadnete, že si hovoríte, to není snad pravda. Toľko identických názorov sme mali na mnohé otázky z politiky, z religiózne a tak ďalej. To je veľmi podobné, ako sme sa aj s Alanom zoznámili. On sa ohlásil mne, sme sa stretli a naraz sme zistili, že si v strašne veľa veciach rozumieme. No a potom sme sa tak zblížili a ja som už mal v hlave príbeh muža, viac menej môj príbeh, lebo však každý autor v podstate píše o sebe. Ja som tiež bol celý život ten typ, ktorý, myslím si, že väčšina z nás je, že strašne nás rozčuľuje, nechápeme, ako je to modé, že také jasné veci. Celý svet, ja to vidím, je mi to jasné, pohár je poloprázdny, druhý vidí, že je poloplný, samozrejme, a ja nechápem, že to nikto nevidí, že je poloprázdny ten pohár. Proste som chcel meniť svet a niekam ho posúvať, ale nechápal som základnú vec, že svet sa dá zmeniť jediným možným spôsobom, keď začnete meniť seba samého, samozrejme. To nie je žiadna nejaká úžasná myšlienka, ale nejako inak sa to nedá. A ten Dan Landa, predstavte si, čo sa stalo, to bol pre mňa taký prvý moment, keď som sa vážne začal nad sebou zamýšľať. My sa stretli, on býva na Vyšehrade, čo je pre Čechov posvetné miesto. Ja sa postavím, lebo tam, aby niektorí sa nemuseli moc naťahovať. Tak ja potom aj rád gestikulujem. Takže ja len poviem, že ako to vzniklo a potom ideme ďalej, samozrejme. A teraz si predstavte, že prechádzame sa po Vyšehrade, debatujeme a naraz na zemi vidím padnutú škatulku od cigaret. A reagoval som tak typicky, pozrite sa, aké sú ľudia svine, tu na nám robia bordel, ne? A tento veľký Landa, ktorý bol niekoľkonásobný český slavík, sa bez slova zodvihol tú prázdnu škatulku, o 2 kroky ďalej ešte zodvihol nejaký ohorok, bez slova a hodilo do najbližšieho odpadkového koša. Dosť hlúpo som sa cítil, vám poviem. Dosť hlúpo som sa cítil a tam som si uvedomil a tam nastal ten okamih, odkedy my sa s tým Dánom tak podpichujeme. Napríklad on robí také výzvy všelijaké, aby ľudí motivoval, lebo on hovorí, ty vole, to je strašné, tak ja tu na ponociach skladám pesničky, hudbu, texty, potom urobíme šnúru megakoncertov, kde sa do toho zapoja stovky ľudí. Je to nákladné. Potom urobíme koncert, kde príde 20-30 tisíc ľudí, všetci sú nadšení, mávajú zástavami a prskavkami a neviem čím. A skončíme, zatleskajú, rozídeme sa, sme tam, kde sme boli. No a toto proste tu sme si začali rozumieť, že ja som mal strašný pocit, že chcem tými mojimi knihami troška ten svet posúvať, on svojimi pesničkami chce ten svet posúvať. A postupne v tých našich dialogoch sme prichádzali na to, že vlastne nejako inak sa to nedá, len keď budeme meniť sami seba. A to je v tej knižke vlastne, to sú tie dve záhadné postavy, lebo dáma povie, že tam vlastne vystupujú dve postavy, manželská dvojica, muž a žena. A potom taká záhadná postava nejaká, ten liečiteľ, neviem, ako to na vás vplývala tá postava. Ja som si myslela, že to je tá istá postava. Áno. Áno? No v podstate neprezradte, zase veľa neprezradte. Takže, ja som to nechal také otvorené. No ale teraz, aby som prišiel aj k tomu, čo je samozrejme ten formálny obal, nemyslím teraz obal knižky, ale do čoho som to zaramcoval. No a zdá mi začal rozprávať o tom, že mu ohromne v tom posúvaní sa životom pomáhajú runy, runové písmo, lebo runy sú čosi podobné ako hebrejská abeceda,
že to nie je len písmeno, každé písmeno má aj svoj hlboký význam. No a ja tu niektoré runy aj tak mierne rozvádzam a začali sme sa o tom baviť. No a jedného dňa prídem do Žiaru nad Hronom, kde mám kamarátov, majú tam výbornú kapelu, basgitarista je Kremničan. Ja som mi nadšený rozprával, že čo mi všetko Dan Landa rozpráva o runách. Ale čo, prosím ťa Landa, my máme na Velestúre taký runový nápis, jak vyšiť. V živote som ako väčšina ľudí, kam chodím, nepočul o Velestúre. Ešte ten deň ja som tam ostal aj spať, na druhý ráno sme vystúpili celá partia na ten Velestúr a bol som fascinovaný. Prvý raz, keď sme tam došli, tak to vám poviem, že keď som priložil ruky na ten nápis, to potom aj Alan skúšal, keď sme tam už potom neskôr boli spolu, keď som priložil ten ruky na ten nápis, to nie je nič veľké, to asi takéto. Tak to som mal taký pocit, také veľmi zvláštne, také vnútorné chvenie, taká nejaká energia vo mne. Presne ten istý pocit, keď som si v lete minulého roku keď som sa držal za ruky s Dalajlámom. Lebo keď som sa s ním rozprával, tak on ma celý čas držal za ruky. A to bol úplne identický pocit. Čo si také mysteriózne narastie boli v nejakej inej frekvencii. No, takže tam som si uvedomil, že mám príbeh, alebo kostu príbehu a náraz som mal aj miesto. Aj symbol, lebo ja som potreboval vyjadriť symbolicky tú métu, tú túžbu, ktorú má každý z nás, že kam začím vlastne ten muž aj s manželkou, ktorá ho miluje, len už na ňo nemá nervy, pretože on chce zlepšovať celý svet, ale doma nevie umyť riady, samozrejme. To je klasika. Tak mal som naraz aj symbol, Velestúr, a okrem toho navyše, že to je len, teda nie je tam len to runové písmo, ale je to aj staré slovanské obetisko. Potom sa začal samozrejme potom trošku pátrať. No a potom sa do toho napojil Alan, začal som mu veľmi vďačný a naraz sme začali, on odkrýval tie mystéria a sme si potom došli do nejakých takých názorových kontrapunktov, lebo on je presný človek, ja som zase literát, ja si hovorím, pre mňa je kľúčový príbeh, si hovorím, nech si oni hľadajú pravdu. Nemyslím, že nech oni hľadajú. Ja chcem najmä mojimi knižkami ľudí pritiahnuť a upútať na nejaký problém, na nejakú myšlienku, na nejakú emóciu. Čiže ten Velestúr ako starý slovanský symbol, bohyňa Veles, stará slovanská bohyňa matka, boh Túr, starý slovanský boh sily a svetla, plodnosti, čiže naraz som to mal všetko krásne zaramcované. No a Alan mi potom radil, čo sa týka tých jednotlivých rún a tak ďalej. No on ma celé bude presvedčať, že to je blbosť, čo som napísal z hľadiska odborného, samozrejme. Nie, len tak Alan tvrdí, ale má na to veľmi zaujímavú teóriu, že povedz to dámam a pánom. Ja potom mi dajú priestor trochu. No, ja som chcel povedať, že ako vznikol Velestúr, myšlienkou aj... Jožko celkom správne povedal, že ten Velestúr je miesto, kde starí Slovania obetovali, aby sa podvojili, poklonili pred Perunom. Celkom logicky bol určený na to ten Velestúr, pretože to je kopec, na ktorom je neuveriteľný krásny útvar sopečný. Sú tam andezitové také stĺpy, ktoré tvoria taký stôl, akoby obetný, ani nie, že akoby, ale on naozaj obetný bol. No je to poznámka, je to, keď si to pozrite na Google, ale inak vám vrelo odporúča sa tam ísť pozrieť, to je fascinujúce miesto. Podľa môjho názoru je úplne očividné, že tá skala bola zarovnaná. To je plošina na to. Ľudskou rukou bola zrovnaná za tým účelom získania obetného miesta. Bol to určite kopec, do ktorého veľmi často udierali blesky a to práve Slovania vysledovali. Takéto kopce milovali a tam tie obetiská aj zriaďovali. No a ovšem ten runový nápis, to je už úplne iná história. Toto, čo sme spomenali doteraz, toho sa týka obdobia možno aj 20 000 rokov starého, ale tie runy celkom isto stvoril evanjelický farár v roku 1580 zhruba, ktorý mal veľmi silný vnútorný pretlak informácií a vzdoru
informácií v zmysle histórie, ktoré tam sú napísané na tej Velestúrskej skale. Konkrétne ten nápis hovorí priechach Silian od Morane z Rumich Kremitiu Tetur v Tobie Gode 280. To znamená, prišiel Silian od severu, zbúral Kremnicu a Turiec v roku 280. Táto informácia, to je vlastne správa z tlače. Každý v tom vidí tajomno a hlavne ten, kto tomu nerozumie a určite, že má tieto pocity, ktoré Jozef hovoril, že sa dotkne a nevie si to vysvetliť, tak s ním to trochu zamáva, aj so mnou to zamávalo, pretože je to fascinujúce vidieť niečo napísané na skale písmom, ktoré ste v živote nevideli, ktoré si ten človek zostavil na základe oveľa starších rún. A on potreboval proste písmo, ktorým vyjadril svoje pocity, svoje vedomosti, pretože v tej dobe, to bola hlboká doba temná, stredovek, upalovanie kacírov, čarodejníc, v dobe, kedy Turci okupovali naše územie a vo vnútri boli obrovské boje o trón, o sílu, proste sama zrada, sám František Bebek v tom figuroval veľmi negatívne, popravil v tej dobe farára Andreasa Fischera z Kremnice, ktorý pôsobil v Dobšinej. Ho zhodil z hradu. Toto není moje knihe, to teraz on rozpráva. Ja Jozefovi hovorím veci, ktoré sú ďaleko väčšie, ako hlbšie, aby napísal ešte jeden oveľa obrovskejší román, ako je tento. Tak ale viete, títo historici vždycky inklinujú k tomu, že on má nejaký vnútorný vztah k niečomu a teraz ja dostám veľa námetov od ľudí, ako Alan, samozrejme len je to tvoja beseda, pokračuje. Nie, len keby som teraz že chcel brať všetky námety, ktoré dostávam od ľudí, tak by som to ani samozrejme nemohol zvládnuť, ani by sa to nedalo. Čiže, ale dosiahol som to, že jednoducho ľudia sa začínajú zaujímať. No. A to je pre mňa kľúčové. V Kremnici si hovoria, že budú musieť stavať hotely, lebo... Už to tam začína však. My sme to krstili aj v Kremnici pred mesiacom dobrým. Chvála Bohu, posunieme cestovný ruch na Slovensku. A celkom určite. Ja vám poviem, že bol som s Jozefom aj v Banskej Bystrici na besede, sa tak pomýlil a zobral ma so sebou, ako mladšieho brata. On mi to vždy pokazí, tak potom. Tak vidíte, jak mi to kazí. Tuto môžem, lebo tu som doma. Však som tu doma. Ďakujem. Takže tam som sa napríklad zoznámil s pánom Motičkom, vy si ho všetci poznáte, je to veľmi známy človek z turizmu. Takisto. No, a on keď počul tie moje veci, tak bol z toho fascinovaný, uletený a veľmi ma prosil, aby som poslal tú svoju prácu, ktorú som napísal o tom, s všetkom, to dosť rozsiahla vec. A potom hovorí, že on je poslanec VUC, že to musí využiť v cestovnom ruchu, pretože je bombastická správa. Takúto správu, keby mali Američania, tak tam urobia hotdogy, tam predávajú na tej skale. Takže azda sa niečo udeje. No ten Velestúr, to je tak. Samozrejme, ja rozumiem historikom, hoci ani to, čo ty tvrdíš, není dokázané. Je to isté. Tak ty si to dokázal, iní to nedokázali. Hej? Ale rozumiem, ja len chcem povedať jednu vec, že pokiaľ by bol ten nápis autentický, tak je z roku 280. Čiže je absolútne najstarší vôbec skalný nápis, čo v Európe je. A ja si teraz ako slovenský autor hovorím, a prečo by som to ja mal spochybňovať? Keď si zoberieme napríklad uhorského kráľa svätého Štefana, hej, a keď si ho troška rozanalizujeme, tak kto už dneska vie, čo na tom bolo pravdy a čo je legenda, a aj to, čo je pravda, bol to teda pekný beťár, keď to mám veľmi slušne povedať, král Štefán, a dneska ho legendizujú a je z neho uhorský národný hrdina. A my na Slovensku máme výrazne menej rôznych postáv, historických artefaktov, skálnych nápisov a tak ďalej. Tak si hovorím, prečo by som ja z toho neurobila aspoň miesto záujmu, samozrejme, a už nech sa ako odborníci sporia. Pre mňa je kľúčové to, aby som urobil proste niečo, kde budú chodiť ľudia so záujmom. A ten Velestúr má ešte jednu úžasnú konotáciu, čo už Alan naznačil, že to je staré slovanské obetisko, čo je dokázané. A ja som potreboval, ste čítali knižku, ten liečiteľ je maronický kresťan z Libanonu, čiže z úplne iného sveta. A ja som potreboval miesto, ktoré má, nechcem použiť termín, ekumenický nejaký podtón,
ale všeľudský, bez toho, aby som ja teraz do toho zatiaľ nejaké náboženstva, lebo viem, čo vyvolali za diskusie Romany kód 1, kód 9, čomu sa teším samozrejme, ale potreboval som miesto, lebo viete, ako tie kresťania chodia na púte do Medžugorja, do Litmanovej, do Šaština, do Levočia, budisti chodia do Lumbíny, kde sa Buda narodil, a tak ďalej, Indovia majú kopu všetkých pútnických miest, ale nenašiel som miesto, ktoré by bolo, tak povediac, vyjadrením toho prírodného božstva, lebo pre starých Slovanov Boh sa rovná príroda. Čiže príroda boli božstva, Párom a ďalšie. Čiže preto je pre mňa ten Velestúr fascinujúci, okrem ďalších faktov, že to je vlastne staroslovanské, no tak pútnické miesto, není dobrý termín, ale možno, že aj do budúcnosti bez toho, a navyše je to vlastne v geografickom strede Európy takmer. Aha. Takže možno by, a prečo nie si hovorím, prečo nie, by nemohlo mať aj Slovensko niečo takéto a naozaj máte pravdu, už to skutočne začína, ale to zase nebol môj zámer, prosím, zrobiť reklamu. Hoci si mnohí pletú, si myslí, že to je nejaká cestovná kancelária, že Hydrotúr, Tatratúr, Velestúr. Banaštúr. Ale teším sa z toho, že mi hovoria Kremničania, lebo to, tam není len Velestúr, tam máte Velestúr, tam máte pod ním najstarší hostinec na Slovensku, 300-ročný fugerovský hostinec, tam bola cesta obchodná z Bystrice do Kremnice, kde vozili vzácne kovy. Máte tam nedaleko ten Gergelyho tunel, to všetko v tej mojej knihe je popísané. Čiže tam je toľko fascinujúcich tajomných vecí a ako sme sa tu dneska presvedčili, jednoducho väčšinou, drvivé väčšine Slovenky o tom nevieme. Takže ja mám Alana veľmi rád, samozrejme, som mu vďačný za to, že mi s novými vecami poradil. Ja ako spisovateľ, pre mňa to je autentický nápis, pre teba to je... Nie, ja musím, lebo ja sa... Pochybnené, hej? Jožko, maličká technická poznámka. To, že tam nie je dokázané, alebo teda nevzniklo to preukázateľne v roku 280, to je pravda. Ale ten farár, ktorý to tam nechal vytesať, ten mal nejaké pramene, na základe ktorých to nechal vytesať. On sa to proste dozvedel, naštudoval si to, zrejme vo Wittenbergu, kde študoval. A on mal totiž 50 rokov, keď promoval, to nebol žiaden mladík. Hej. Takže on to už bral úplne inak ako tí mladí študenti. A ako náhle on sa dozvedel, že v roku 280 sa stala taká udalosť, on mal potrebu to niekde oznámiť. A oznámil to takým spôsobom, čiže on čerpal z nejakého hodnoverného prameňa. A keď ti to nakoniec pasuje do celkového diania v Európe a vôbec ako vo svete, tak to je asi pravda. To je pravda, to je autentické. Akurát, že to nie je 280, ale 1580. To nie je dôležité. V tom prípade je to starší nápis, ako máte v Trenčíne Laugaricio, starímsky nápis. Nápis nie, ale fakt áno. Unikát. No. Prosím vás, dohodneme sa takto, že Alan má pravdu, len to nikomu neprezradte, dobre? Skúsim byť. A vy zase máte úspešnú knihu, ktorá vlastne v januári sa začala iba dávať do povedomia ľudí a už vlastne tento týždeň, minulý týždeň, alebo respektíve včera na nemenovanej televízii sme mohli vidieť, že knihkupectvo Pantareju ocenilo, tak sa pochválte. Teším sa z toho, no tak to som bol, pokiaľ ste aj vydali Hlas, veľmi som bol potešený, poctený, lebo to je, ako som ja povedal, včera dávali niečo v televízii? Včera to bolo, no, Týždeň kultúra na Tátroch. Ja nedela, vidíte, bežal som včera, Devím Bratislav, som bol potom mŕtvý z toho, tak som nepozeral nič. Ale z toho som naozaj bol dojatý, úprimne to hovorím, lebo dostali, tie moje knihy majú, každá má nejaké ocenenie. Už to ani nepočítam, hovorím to veľmi úprimne, viete, koľko ľudí je za to na mňa nahnevaných, kolegov spisovateľov, ja za to nemôžem. Nech sa číni každý. Ale ten Velestúr, ja hovorím, kód 1, ja som to dostal za kód 1, to ocenenie. To je, keď už teda ste to tak tie knihy ste asi viacerí už čítali, to je dlhšie. Môžeme sa aj o tom baviť. A tie knižky sú mimochodom, toto sú dve najpredávanejšie knižky na Slovensku. Alebo teda patria v tejto kategórii dokumentárny román. Táto vyšla 3 roky a 3 mesiace na trhu a sa z toho predalo dodnes 46 000 kusov, čo je, keď vám poviem, že limit na bestseller je 5 000 kusov za celú životnosť knihy, tak
A z tohoto sa ešte viac predáva, z toho sa predalo za rok aj 3 mesiace asi dodnes 33 000 kusov. Na Si zaslúži potlesk. Na Slovensku. Ďakujem pekne. Ja len hovorím, že by bola nejaká orientácia. No a sieť knihkupectiev Pantarej, ktorá je teda najväčšia na Slovensku, pokrýva viac ako tretinu slovenského knižného trhu, tak robia už 6. rok takú anketu čitateľskú, že ktorú knižku teda považujú čitatelia Pantarej za im, ja som povedal, srdcu najbližšiu. No veľmi som bol potešený a poctený, že asi 20 000 ľudí sa to zúčastnilo, čo je už teda... Pekné číslo. Ja hovorím, že to je najväčšia porota, ktorá mi doteraz dala nejakú cenu. To už sa dá hovoriť spätná väzba vlastne. O istej objektivite, samozrejme. No a čo ma obzvlášť teší, že to je taká zhoda okolností, lebo potom je už s dosť veľkým náskokom som to vyhral pred Danom Brownom s jeho knihou Peklo. Tak ale pred 2 rokmi som písala tlačovú správu na naše stretnutie, že slovenský Dan Brown v Rožňave. Ja som to predpokladala. To bola prvá. Vy ste za tým. Áno. Super, ďakujem. Prvá, ktorá to povedala. Áno. Nevedel, to je prekvapivé. Asi sme to nejak posunuli. A mimochodom, keď som spomenul toho, takže ďakujem každému, kto mi dal hlas. Keď som toho Dana... Vy ste dali hlas? Nie, chcete sa spýtať, nech sa páči, jasne. Ja som veľmi rád, pán Vána, že som si vypočul váš postoj k tej knihe, pretože vďaka Alanovi, ktorý je môj priateľ, som ju čítal ešte predtým, ak sa dostala do knihkupectva, aj s mojou manželkou sme ju prečítali. Teraz hovoríte o tom kóde, či... O Velestu. Ja tak, lebo ste sa nehlasili. Ja takže... som ju hneď poslal. Aha. Dobre, počúvam. No a asi toľko by som ja chcel povedať, že v tej vašej knihe vy ste skutočne významný človek, ste zo začiatku politik, ste funkcionárom v NATO, vo vojenskej organizácii, hej. Rozprávali ste sa s Dalajlámom a mnohým iným, čiže ste človek, ktorý keď niečo dá na papier, tak to stojí za to. Ne? A veľmi radi sme si mi to prečítali. Keď som tú knižku čítal, ja som si do začiatku myslel, že si píšete, že v tom pozadí je skoro váš životopis, ale potom som prišiel na to, že nie je, pretože vy poznáte strašne veľa ľudí a tá knižka nie je len o tom Velestúre, to je... Áno, to je len rámec. Však sa zmienujete tam o kokaine, o testovaní drog v Afganistane, hej, na tom, ako to vlastne je. To je veľmi také závažné konštatovanie o tom, čo tá misia tých amerických vojakov... Na čo je na to v Afganistane, hej? Na čo to všetko je, hej, takže aj by som mal k vám troška takú otázku, že či necítite aj nejaký tlak z rôznych strán, pretože aj voči cirkvi ste neboli nejaký milosrdní, hej, keď ste napísali túto knižku, hej? No cirkev, to preto, lebo cirkev, teda tá dogmatická cirkev je nemilosrdná voči môjmu vzoru Ježišovi Kristovi, viete, v tom je problém. Necítite aj nejakú taký tlak z takýchto všelijakých iných? Tak ja len, ak dovolíte, samozrejme zodpovedať na vašu otázku, len pán hovorí, tam sú 2 kapitoly, kde ten hlavný hrdina ide spievať našim vojakom do Afganistanu. No a tam sa dozvedá, že na čo vlastne je NATO v Afganistane. Ja tam otvorene hovorím, že NATO, aby zabezpečovali bezpečnosť pestovania, pašovania opia. Vy to teraz nahrávate, takže ja viem, že to už teraz sleduje ďalšie stovky ľudí, ale oni to všetci dobre vedia, že je to tak. Tá vojna sa nedá vyhrať v Afganistane. To je čistý nezmysel. To nás klamú, len sa tak práši. Len není tu nikto odvážny, kto by povedal, že císar je nahý. Všetci sa boja. Poviem vám konkrétne, však tam som dal tiež rozhovor, však aj za to. Si zoberte, že, lebo ja generálne hovorím, že delím ľudí na 2 skupiny, na majiteľov pravdy a na tých, ktorí pravdu hľadajú. Aj to meno, čo vy ste spomínali, ja osobne toho človeka ani nepoznám, len som si prečítal aj ten časopis Zem a vek. Sú to tiež ľudia, ktorí hľadajú tú pravdu, pretože dneska sme sa dostali do takej situácie, čo sa médií týka, že úloha médií není vás informovať, ale oblbovať. Jednoducho proste vám nepovedia pravdu, najmä sa stávajú do pozície majiteľov pravdy, ale zabúdajú tí majiteľia pravdy, tí novinári, že ľudia dnes nečítajú
očami a ušami a nepočúvajú rádio očami a ušami, ale srdcom. Vy nemusíte byť intelektuál, aby ste naraz ucítili, že čosi vám tu nesedí. A keď vám poviem konkrétne Afganistan, mal som teraz besedu s jedným človekom, presne, ak ste sa ma vypýtali, čítal Velestúr a mi vyčítal, že čo tam píšem za nezmysly o Afganistane. A ja mu hovorím, samozrejme, bol som tam, bavil som sa aj s prezidentom Karzajom, bavil som sa aj s veliteľmi, aj s vojakmi, čo tam sú, nie len so slovenskými. A keď poviem, prezident Karzaj v septembri 2014, keď končila misia NATO v Afganistane, teraz ju zase Obama predĺžil, tak do očí americkému veľvyslancovi povedal, že ich oklamali Američania, že 13 rokov tú krajinu len, prepáčte, rozdrbali, ja nemám na to iný termín. Zdevastovali to, žiadne bezpečnosť sa tam o nič neposunula, pestovanie opia sa z 10-násobilo, v záverečných rokoch, keď bol Taliban pri moci, tak dokonca zakázal pestovanie opia, nastúpilo na to a sa z 10-násobilo. A ten človek vám povie, že som, jak ste to povedali, jak to označujú týchto zemavek, no, konšpirátor, že ste konšpirátor. Ja vyťahnem z Washington Post, z amerických novín, prejav Karzaja, kde toto hovorí, že slovenskí novinári sú, prepáčte, tak predposratí, tí mainstreamoví, že oni už ani nezoberú to, čo napíšu americké noviny. No a potom písali tam, že slovenská misia vojenská splnila s odsťou svoju pomaly, to je retorika za Varšavské zmluvy, internacionálnu povinnosť v Afganistane a tak ďalej. Čiže už ani to, keď mu to ukážete takto pred nosom, čiže najväčší konšpirátor v Afganistane je Karzaj, ako bývalý prezident, samozrejme. Čiže na vašu otázku, že či sú na mňa nejaké tlaky, samozrejme, že sú, boli aj z cirkevných kruhov, ale keď vám poviem, že napríklad román Kód 1 si prečítal trebárs aj arcibiskup Robert Bezák. Predávno sa som s ním stretol, sme diskutovali. A tá pravda sa ukáže, vidíte aj v prípade Bezáka už sa ukazuje. Úžasne sa zabávam, keď Slovenská biskupská konferencia teraz vyhlasuje včítanie vášho rošňavského biskupa, či arcibiskupa, neviem, ja tej hodnosti nepoznám. Keď teraz vyhlasujú, že akí sú rádi, že pápež prijal Bezáka, jak sa oni úžasne tešia, to už väčšie pokrytectvo ani nemôže byť. Samozrejme, ale títo ľudia teraz, vy keď to pustíte a budú to počúvať, tak budú zase na Banáša útočiť, lebo Banáš rozpráva v podstate to, čo je fakt. Ja som nie žiadny konšpirátor, jednoducho hľadám fakty, a hľadám tú pravdu, ja netvrdím, že ju mám. Ja sa snažím tú pravdu nahádzovať a nech si každý hľadá, nech ľudia premýšľajú. Takže je to veľmi jednoduché. Ja sa vám chcem za jeden takýto fakt poďakovať. Je to veľmi osobné. Ja sa volám Jevtušenková, priezviskom. Ja ďakujem, že ste mi vysvetlili úlohu Jevgenia Jevtušenka v roku 68. Pretože nikto mi to nevedel povedať, že prečo sa on dostal do nemilosti u v zóne nadšenia to píšem. Áno, však áno. A tam ste mi to, vy ste prvý, ktorý mi to vysvetlil. Ja to je presne autentická epizóda. Potrebovala som sa dožiť skoro 50 rokov. To je autentická epizóda. Áno, ja viem. A teraz som si to už na Facebooku pozrela, takže ja sa vám veľmi pekne chcem poďakovať, že som konečne pochopila. A vy niečo máte z Jevtušenka? Neviem. To je to, že neviem. A to nie je časté priezvisko. Starý otec sa sem dostal ako vojnový zajatec ešte za prvej vojny. No a keďže... Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Banáš. Okrem všetkého možného iného, čo mi vaše knihy dávajú, to je pre mňa také uspokojenie, že viem vlastne, čo znamenal, alebo čo znamená tento človek. Keď len teda asi menovať. Viete, to keď spomínate, alebo ruské meno, ja som není žiadny nejaký rusofil, ja rešpektujem kvalitu, kultúru, vzdelanosť každého národa. Ja si hlboko vážim americkú deklaráciu nezávislosti z júla 1776, čo je jeden z najúžasnejších dokumentov, ktoré vôbec ľudstvo o slobode a ducha stvorilo. A vážim si ľudia, ako bol, ja neviem, Jefferson a Washington a Lincoln a Franklin a Kennedy a Martin Luther King a ďalší mnohí skvelí Američania, no ale prepáčte,
táto americká verchuška to je na hony vzdialené od zakladateľov Spojených štátov amerických. To už naozaj není o slobode. Je mi to veľmi ľúto. Ja to hovorím otvorene, slobodne. Všetci to vedia, všetci to cítia. Takže keď teraz poviete ruské meno, tak mne sa stáva na besedách niekedy, dokonca na gitare občas zahrám Bulata Okudžavu, François Villon, tu je krásnu pieseň. A keď začnem hrať, tak čitatelia mainstreamových médií, mladí oblbnutí ľudia, tak si sa kúkajú, že rusky, že on spieva rusky. Hej. Prečo nemáme tú gitaru? Tak, neviem, mám taký hlas. Vrúžňa ešte gitara nebola. Mám taký hlas odidený, takže no, ja to na vašu otázku, viete, ja si potom kladiem ale otázku, aký je vlastne zmysel, nechcem teraz povedať, že tvorby spisovateľa, aký je zmysel života každého z nás? Čo sme tu všetci len na to, aby z nás urobili, prepáčte, konzumentov a plodičov nových konzumentov? Tak potom, na čo? Tak potom, aký je rozdiel medzi človekom, ktorému Boh aj ako jedinému ľudskému tvoru dal tú výsadu a tú výsosť rozum, čiže možnosť slobodného rozhodnutia sa. To znamená, že tí, ktorí pravdu nehľadajú, prepáčte, sú proti Bohu, pretože sa mu vysmievajú do tváre. Pretože ja odmietam, prepáčte, čítať ako idiot, ešte od väčších idiotov, ako som ja, komentáre v novinách. Ja nepotrebujem nejaký, nebudem teraz tie mená hovoriť, vysvetľovať, že čo si ja mám o probléme ich zmysleť. Ja mám do svojho rozumu, navyše možno mám tú výhodu, že mám povedzme nejaké jazykové znalosti, že si to porovnám a potom si urobím nejakú syntézu, ale jednoducho, keď teraz poviem, keď vám povedia, že opakujem, ja som, není žiadny rusofil. A vôbec už není som nejaký podporiteľ Putina. Ale jednoducho, keď teraz máte, nemám to tu, mám to niekde v aute, mapu Ruska, kompletne obkolesenú základňami NATO, Rusko je kompletne obkolesené základňami NATO. Máte z amerických zdrojov, že Američania majú 155 základní na svete s 220 000 počtom vojakov a obslužného personálu. Rusi majú v podstate jednu v Sýrii a ešte majú tam v tých bývalých územiach Sovietskeho zväzu asi 3 alebo 4. A oni vám povedia, že Rusi sú agresori. 155 k jednej a oni sú agresori. Tak oni si už naozaj myslia, že my sme tu už kompletne padli na hlavu. A ľudia tomu veria. Lenže to není také, to není len proste len tak. Včera, neviem, či ste sa dívali na správy, to sú už veľmi vážne informácie. Ja som včera myslel, že som sa vrátil do roku 70, keď Česká, oni to prebrali od Čechov. V Čechách teraz je nejaký návrh zákona o zavedení brannej povinnosti, dokonca pre ženy, čo nebolo ani za komunistov. To nebolo ani za komunistov. A teraz tam strihnú otca, nejaký otec, platený komparzista, však to je jasné. Čo myslíte, kto robíte demonštrácie? Všetko platení ľudia. A ten otec hovorí, že síce keby došlo k najhoršiemu, tak by nechcel svoju dceru poslať do vojny, ale že teda tí Rusi sú, ja neviem čo. A potom dajú, nevideli ste to? Potom dajú tú dievčinu, tú jeho dceru, 17-ročnú šušku, ktorá hovorí, že ona by nechcela vojnu, ale že keby bolo treba, takže by to bolo férové, keby aj dievčatá išli bojovať proti tým zlým Rusom. Však to je propaganda jak vyšitá. Jak vyšitá. A oni to pustia do televízie a teraz si hovorím, koľko percent občanov tejto krajiny a Českej sú takí sprostí, že tomu uveria. Veľa, čo? A ja stále neviem, prečo musíme niekomu trčať. Prepitujem pekne zo zadnej časti tela. Sme na to zvyknutí. Máme radi teplo. Západu. Či nemáme vlastnú hrdosť, že to musí. Takže ten Afganistán, ja som tam, boli komentáre, samozrejme aj k tým 2 kapitolám, respektíve tam sú aj iné kapitoly. Boli komentáre k tomu, že prečo to tam dávam. No lebo je to tak. Počujete, keď vám povedia, nemecký dôstojník v Kábule mi hovorí, lebo si dali pár piv, však tí vojaci sú tam frustrovaní, ťažko frustrovaní, akurát peniaze ich tam držia. Nemecká vláda dokonca skrátila pobyt nemeckých vojakov zo 6 mesiacov na 4, lebo už im šíbalo z toho.
zarábajú veľké peniaze, samozrejme, ale však to sú stresy, lebo však neviete, kedy vás kto tam klofne. Tak tam to píšem aj v tej knižke. Tam mi hovorí ten nemecký dôstojník, my sme tam chodili z tých, tam 8 dní, no tak to zase není tak strašne veľa, ale predsa len čo si vidíte. Boli sme v Badachšáne, to je najchudobnejšia provincia Afganistanu a tam sme chodili v tých ťažkých obrnených japonských Toyotách, prosím vás pekne, kde má na riadiacom pulte napísané, že maximálna rýchlosť 40 až 60 km, my sme šli tak 15, lebo to sú není cesty, to je jama. Čiže tie ťažké obrnené auto, to sa presúva. Okolo nás prebiehali domáci na somároch len tak ako laum. Tam máte odpoveď, prečo sa to nedá vyhrať. A videl som veľa zodvihnutých prstov v Afganistane, keď videli vojakov NATO, ale ani jeden nebol takto. Všetky boli takto. Všetky. Ani jeden som taký nešiel. Čiže my si tu nahovárame úplne nezmysly. A rozpráva mi ten nemecký dôstojník, že páma náš, tu majú v zuboch samozrejme, tých, čo sú v tej misii, čiže aj nás, len oni ani nevedia, že my existujeme, chvála Bohu, to je naše šťastie. A hovorí mi, viete, koho najviac nenávidia v Afganistane? Tak neviem, no tak najviac je Američanov, lebo tých volajú, to sú pre nich krížiaci novodobí. Prosím, ja vám to rozprávam, vedomí si to, že to natáčate a že to zavesíte na YouTube. Je to úplne jedno. Američanov, potom Angličanov, lebo tých dvakrát okupovali, dostali od tých somárov na fraka, potom Rusov, lebo tých okupovali. Inak to je strašné vidieť staré hrdzavé ruské tanky, kde na láfe majú deti húpačku a sa na tom húpu. To je naozaj deprimujúce. A hovorí mi, no a tak koho tu ešte ako tak akceptujú, sme my Nemci. A ja mu hovorím, no tak áno, viem, že Nemci tam stávajú aj nejaké školy, nemocnice a tak. Hovorím, tak áno, viem, že tu robíte takéto veci. Hovorím, to nie je hlavný dôvod. Že skúste uvedať nejaký dôvod, prečo Nemcov ešte majú tu radi. Hovorím, ja neviem. No lebo oni vedia, že my sme v druhej svetovej vojne proti týmto trom bojovali. To je nenormálne situácie. A toto naši politici vedia. Všetci sú uplatní, prosím vás pekne. Novinári sú ešte uplatnejšie politici. Nehovorím, že všetci, ale títo, čo robia tie politické komentáre, tak to vám je niekedy z toho zle. Ja si kladiem otázku, či tí ľudia sú takí hlúpi, alebo takí podliaci. Toto neviem dešifrovať. Že tí ľudia nie sú takí sprostí, že by nevedeli, ako to je. Vedia predsa jazyky, vedia si to prečítať. Tu na rozprávajú, že že Putin že porušil medzinárodné právo, že otrhol Krym od Ukrajiny. Čo je nominálne pravda. No lenže už nikto vám nepovie. Kardinálna otázka je, že ten Putin mal na to 25 rokov čas od vzniku Ukrajiny, keď už tak veľmi ten Krym chcel, prečo si ho nezobral predtým? A tu vám nikto z týchto ľudí neodpoveda. Nikto. Až keď začal Majdan, bo to už si málo kto pamätá, vo februári 2014 podpísali v Kyjeve dohodu Janukovič, nemecký minister zahraničia, francúzsky minister zahraničia, že stiahne Janukovič ozbrojenú stráž, policajtov a všetko, čo tam bola armáda, strážili parlament. On to stiahol, lebo sa tak dohodli. A na druhý deň tam vrazili do parlamentu nejakí čudní ľudia, amatérski protestanti so samopalmi, jasné, že vycvičení ľudia, ktorí donútili proste celý parlament, aby Janukoviča zhodili a urobili tam túto pučistickú vládu. Však ja neviem, že Janukovič bol nejaký aniel. Janukovič bol gangster, iba proruský gangster. Keby bol proamerický gangster, tak tam sedí do dneska. Nemajú s ním žiadny problém. Čiže tam od tej chvíle prestali platiť dohody. To je pointa celého príbehu. A pre Rusov si treba uvedať, že pre Rusov Sevastopol je kľúčový južný prístav, kvôli ktorému viedli vojny s Turkami. Rusi pustia, neviem kdečo, ale Sevastopol nepustia nikdy. Tam som bol takisto. Som sedel v Sevastopole na minulovke hejtman Zagajdačný s hlavným veliteľom ukrajinskej černomorskej flotily. A tam je to tak poprepájané, tam sú rodinní muži, ruský dôstojník, ona je Ukrajinka, proste v jednom baráku, to všetko tam je spolu. Lebo nikoho ani nenapadlo, že raz sa to bude deliť. Čiže keď prestali platiť dohody po Majdane, treba povedať, že ten Majdan po vode bola skutočne autentická, oni to aj volajú revolúcia cti. Pretože to obyčajný Ukrajinec, mne tam vyšla knižka Zóna nadšenia, tak ja viem, troška som v kontakte s tým ľuďmi. To bola spontánna ľudová vzbúra.
veľmi oprávnená proti ukrajinským oligarchom, lebo ich tam ožobračujú a okradajú. No ale potom sa tam začali miešať nejakí čudní ľudia. Náš prezident tam ide klásť sviečky tým 120 zastreleným a nikoho sa nepýta, že kto ich zastrelil. Dodneska sa to nevie. To sú len také nejaké vraj údajné. Niekto zostrelil lietadlo v tom Donecku, holandské, uvalili sa sankcie, dodneska nikto nepovedal, kto ho zostrelil. Rozumieme si, čiže tam sa to začalo odviať. A už nikto nepovie dneska, že Kosovo bolo úplne to isté. Neviem, či viete, že v Kosove celý výsledok odtrhnutia Kosova od Srbska je, že tam majú Američania po nemeckom, myslím, Ramštajne druhú najväčšiu základňu v Európe. Bond Steel, 44 000 ľudí personálu. No a druhý dôvod, že Madeleine Albrightová si sprivatizovala kosovské telekomunikácie. Takže takto to chodí, viete. Takže prosím vás, opakujem, ja v tom rozhovore, keď ste ho čítali, ten Zem a vek, tak tam som naložil aj Putinovi samozrejme. To sú ľudia moci a používajú podobné metodiky. V 99. roku, možno si to pamätáte, začali Čečeni protestovať. Tak naraz v Moskve v septembri vyletel do vzduchu jeden panelák, 200 mŕtvych, pár dní na to ďalší panelák, 200 mŕtvych. Prišli to Čečenom, dodneska sa nedokázalo, kto to vyhodil. No a vtedy sa všetci zjednotili, Putin bol predseda vlády okolo Putina a naložili Čečenom. Čiže tieto metody sa používajú, čiže ja som nie žiadny obhajca Putina, ale teraz analyzujeme Ukrajinu a situáciu, ktorá s tým súvisí. Takže ja vás nechcem o ničom presvedčať, ja to takto vidím. Nech sa páči, priestor je pre vás, kto sa chce pýtať. Takže ale ja som prosím, aby ste došiel debatovať o literatúre. Poďme ku knihám. Keď si rozmyslíte nejakú otázku, tak ja sa opýtam pána Banáša, ktorá je mu taká najmilšia za posledné obdobie, alebo vôbec od tých prvých? Či má? No, asi taká najnáročnejšia kniha na písanie bol Kód 1. Predpokladám, že tu asi už ste viacerí čítali. To mi Dan Brown povedal, my sa stretli s Danom Brownom. Mimochodom, v Lani som mal neuveriteľný rok na stretnutie. Viete čo, nič nie je náhoda. Nič sa nedieje náhodou. Ja som mal takú túžbu stretnúť sa s 3 ľuďmi. S Danom Brownom, s Dalajlámom a s arcibiskupom Bezákom. A v Lani som sa so všetkými 3 stretol, predstavte si, neuveriteľné. A s Dalajlámom som sa stretol v najšťastnejší deň, jeden z 3 najšťastnejších možných dní v minulom roku, 3-sedmičkový deň. Lebo 7 je šťastné číslo a takže museli ste sa s ním stretnúť v júli, lebo to je jediný 7 mesiac. A ja som sa, a to znamená alebo 7, alebo 16, lebo 1 a 6 je 7, alebo 25, 2, 5 je 7. Ja som sa s ním stretol 16. júla roku 2014 a 2014 2 plus 1 je 3 a 4 je 7. Neuveriteľné. Takže tá kniha Kód 1, a to sme sa o tom bavili aj s Dalajlámom, keď vás to zaujíma, môžem povedať, ako to prebiehalo. A s Danom Brownom v januári sme sa stretli. No a on mi naozaj povedal tak úsmevne, že Ježišmarja, keď som povedal, že o čom to je, a už len tá obálka ho samozrejme upútala, aj Dalajlám mu veľmi tá obálka upútala, lebo je to podľa mňa veľmi dobre spravené. To keď s tým pohnete, raz to je Buddha, raz to je Kristus. A Dan Brown mi hovorí, no tak keď budeš mať raz také šťastie, že cirkev vyzve, aby to nečítali, tak vtedy budeš slávny. No. Možno sa to stane, lebo v týchto dňoch sa končí anglický preklad románu, už je hotový preklad románu Kód 1. Ale viem, že to čítajú aj slovenskí katolíckí kňazi. Bol som veľmi dojatý, vám poviem, keď už o tom Kód 1 hovorím, nedávno to bolo v Žiline, 2 týždne sú tomu. Chodia na moje besedy aj evanjelickí kňazi, aj farárky evanjelické. Nitre, a kde bola farárka. A chodia debata s tými evanjelickými kňazmi je samozrejme úplne iná ako respektíve s katolíckými není žiadna, lebo tí nediskutujú, tí vám povedia, ako to má byť a to. Ale predstavte si v Žiline na besede takto. 2 metre predo mnou sedí jedna pani, taká 70-nička, mala veľmi silné okuliare. Chuďatko ledva. Videl som, že tie očka tak behali, ma nevidela dobre. Tak
keď začala debata, tak ona mi až dojata mi poďakovala za romány Kód 9 a Kód 1 a hovorím, najmä ten román Kód 1 ma v živote ohromne posunul. Teraz ja sa tak na mňa dívam a videl som, že ani ma dobre nevidí. Tak som dal takú otázku, prepáčte, vy ste čítali tú knihu? A ona mi hovorí, lebo ten pán ju celý čas takto držal za ruku, taký 40-tník, mladší, výrazný. Hovorí, nie, ale celú mi ju prečítal tu na tento pán, to je náš katolícky farár. Predstavte si. A potom ten muž, bez slova, mal také zarosené oči, nič mi nepovedal, mi silne stisol ruku, podľa, že on to čítal. Že... A ja som mu povedal, ja vám uľahčím situáciu. Ja vám poviem, čo si vymyslíte. Môžem vám to povedať, nemusíte na to reagovať. Katolickému faráru. Som povedal, vy si myslíte to isté, čo tam je napísané, len sa to bojíte nahlas povedať. A on na to vôbec nereagoval. Takže Kód 1, samozrejme aj z hľadiska čítania materiálov, aj z hľadiska cestovania, ale to bola taká radostná robota, taká naozaj, to bola výzva pre mňa, ten Kód 1. Aj z hľadiska kontroly čitateľskej som si zamakal. Bol si prvý čitateľ. Takže nech sa páči. Výzva teraz pre vás, pýtajte sa. Od toho robíme takéto stretnutia, aby ste sa mali možnosť pýtať, aby už potom nie pri úteku, jak sa vraví, že nám čas horí, chcete vedieť všetko. Ten Kód 1 je knižka, ktorá vyvoláva bez debat. No už ten Velestúr sa začína tomu blížiť. Tomu sa blíži určite. Najviac diskuzí, len viete, čo sa týka Velestúru, tak tam sú skôr také politické veci, to, čo ste napríklad, alebo čo sme debatovali. No a ľudia sa boja o tom hovoriť, lebo však tu keď hľadáte pravdu, ste hneď konšpirátor. Podľa mňa aj tú tézu a myšlenku konšpirátorov vymysleli tí, ktorí nás krmia týmito volovinami. Však si zoberte len Usama bin Laden. Usama bin Laden v časoch, keď Rusi okupovali Afganistan, to bol pre Američanov národno-oslobodovací bojovník. Oficiálne. Potom, keď sa vymenili, keď tam Rusi odišli, nastúpilo NATO, tak naraz bol terorista. Kristus bol konšpirátor, ne? Kristus bol najväčší, že preto ukrižovali. Veríte na čísla? Viete čo, ani veľmi nie, ale sú to také zhody, také náhody, že... A pre mňa tie čísla sú istým symbolom, nie je náhoda, že kód 9 je 9, prečo devina, kód 1 je jednička, podľa mňa, tam je aj kapitola, sa volá Kód 1, to vysvetľujem, že tá jednička je pre mňa symbolom. Tak Kristus je pre mňa, viete, tak žijeme ťažké, zložité časy a každý hľadáme tú cestu k Bohu a hľadáme tú cestu životom a je dobre, keď máme niekoho, kto nám tak trošku svieti na tú cestu. Tak budisti majú Budu, moslimovia majú Mohameda a my, kresťania, máme Ježiša Krista, len sme ho tak nejako nám ho tí dogmatici zobrali, poslali ho na nejaké imaginárne nebesia, lebo, viete, my sme už takí ľudia, my máme veľmi radi morálne vzory, ale nech nie sú veľmi blízko pri nás, nech nás neotravujú. Nech idú tam a my sa budeme modliť, kláňať a chodiť na púte, len pre Boha nech sem neprídu. No a ja som nejak v umeleckom stvárni toho Ježiša z tých nebies sa pokúsil sňať a dať ho tam, kam patrí medzi nás. No a samozrejme to je, v tej chvíli začínate byť pre majiteľov dogiem nepríjemný, pre majiteľov pravdy, pretože to je tie cirkvi, ja hovorím najmä katolické kresťanstvo, sú dve od čias Nikajského koncilu. Jedna je tá skutočná Ježišova cirkev, miluj blížneho svojho ako seba samého, rozdiel svoj majetok chudobným a následuj ma. A druhá je tá mocensko-dogmaticko-teologická, ktorá vám nepripustí diskuziu. Však si všimnite, katolíckí kňazi, oni nevedia diskutovať. Oni zvyknutí na monológ. On vám to len naseká, cak a nepýtajte sa. Ale už, chvála Bohu, ja hovorím tak, že ja mám v hlbokej úcte dobrých kňazov. A vždy, keď niekam prídem, sa spýtam, máte tu dobrého kňaza, keď ľudia povedia áno, keď vám hovorí to slovo, ktoré vám dušu pohľadí, však každý potrebuje nejaké povzbudenie do života. A keď je takýto kňaz, tak chvála Bohu. Buďme radi, že sú takíto kňazi. Nuž, ale nie všetci sú takí, samozrejme. Nie každý taký ako Anton Srholec alebo Robert Bezák a ďalší. Aký človek je pre vás Robert Bezák? Viete čo, veľmi ma prekvapil
svojou takou neuveriteľnou špláchosťou. Zaprvé to veľký chlap. Deviny nohy má topánky. Ja mám dosť veľké nohy, on má ešte väčšie. A taký, možno, že aj ten rok, čo bol vo vyhnanstve, si predstavte, že my Slovensko, to je jediná krajina, o ktorej viem v Európe, ktorá pošle človeka v 21. storočí do vyhnanstva. To bolo čisté vyhnanstvo. Oni ho poslali do vyhnanstva, teraz sa tešia, že pápež ho prijal. No comment. A ten Bezák, ja som sa s ním stretol pri takej zvláštnej príležitosti, nebudem rozvádzať kde a ako, ale dosť dlho sme diskutovali o rôznych veciach, o cirkevných záležitostiach a tak ďalej. Mimochodom na Román Kód 1 sa vyjadril veľmi pozitívne. Veľmi pozitívne. Takže, viete, to je tak, pravda je ako olej na vode. Vy môžete ten olej do tej vody tlačiť, koľko chcete, ale on vždycky na ten povrch vypláve. Skôr či neskôr, ale vždy vypláve. Proste jednoducho to sa nedá, či tam možno nie teraz, možno o 100 rokov, to je jedno, ale vždy sa to ukáže. Čakáme na tú pravdu, hej? Tak pozrite sa, že to máte to isté s novým pápežom. František, ne? Tá Slovenská konferencia biskupov píše tie pastierské listy k rôznym témam, podľa mňa často úplne obsolentným, ale ešte nenapísali pastierský list slovenským katolickým veriacím, aby sa modlili za tohoto pápeža. Podľa mňa by si to zaslúžil a potrebovali nejaké povzbudenie. Takže... Pokiaľ môžem, a vy si rozmyslíte možno ďalšie otázky pre nášho hostia, tak ja sa opýtam vlastne ešte pána Dologa. V istom nemenovanom časopise bola vlastne nejaká tá dvojstránka ohľadne Velestúru, ohľadne vôbec možno prepísania dejín. Bol nejaký ohlas za tým? No, ohlasy sú hlavne z takých odbornejších kruhov. Môžem konkrétne povedať, najpikantnejší ohlas bol z Matice slovenskej, ktorej som prvej ponúkol tie svoje myšlienky alebo možno trošku objavy. A s tým, že je to inštitúcia, ktorá prvá by mala vedieť o týchto veciach a ona ich chce vedieť, ale nie tak, ako som to napísal ja. Ona nechce vedieť pravdu, ona chce vedieť niečo. Matica Slovenská rada, teda ľudia, ktorí v Matici Slovenskej teraz sú, oni by radi, keby ten nápis mal predsa len tých 3,5 tisíc rokov a nechcú počuť pravdu, na ktorú som prišiel. On totiž, ja som nedopovedal, ale ďakujem za tú možnosť. Ten človek, ktorý napísal tento nápis, ktorý je najslavnejší na tom Velestúre, tak napísal tých nápisov viac v Kremnických vrchoch, pretože on sa tam pohyboval častejšie, tam chodil pravdepodobne. Proste sme poznámka, sú aj odborníci, ktorí tvrdia, že je to pravý nápis. Tak nie sú odborníci a to sú ľudia, ktorí nepočúvajú to, čo neodborník takzvaný našiel, nejaký dolog. Totiž ten farár napísal aj nápis na jednej skále nad Hornými Pršanmi, ktorý má text U nás, kresťanov, panuje slepota. V dobe 1580 napísať niečo také na skalu v arabských písmenách, to znamenalo trest smrti v okamžite. Takže on práve kvôli týmto svojim myšlienkam, jak som povedal, pretlak potreby sa vyjadriť, bol tak silný, že on si zostavil rúny na to, aby to mohol niekde napísať. A taká veta, u nás kresťanov panuje slepota napísať v tej dobe, to bola naozaj riskovanie života. A on sa tam, ten človek ešte aj podpísal. Takže až taký veľký problém to nebol. Problém bol rozlúštiť to, samozrejme. Z týchto rún, ktoré boli na Velestúre, som si zostavil abecedu a podľa tejto abecedy som potom rozlúštil ďalšie nápisy, nie len na Horných Pršanoch, ale ešte iné. A mne bolo hneď jasné, že keď som tam na tom nápise videl vykričník, že to nemôže byť rúnové písmo. Práve, pretože vykričník sa používa zhruba od roku 1580-1600. To je prvý identifikačný znak veku toho nápisu. To som ti asi nepovedal, alebo si si nevšimol. Druhým identifikačným znakom termínu, kedy bol napísaný, je dvojbodka.
Tá hovorí tiež, za to, je tam napísané totiž, po tomto nápise je napísané titul, dvojbodka, tá je tiež nepatrí do rún. Pils, to je jeho meno, podpis. Faor, čo je skrátka farár ordinár. Keby bol farár a nebol by biskup, tak by som si povedal, no na čo si písal ten ordinár. Keby bol biskup, tak by si napísal ordinár. Lenže ordinár bol titul, ktorý používali v tej dobe aj vysokoškolskí profesori. Boli na tej istej vedomostnej úrovni ako biskupy. Mali právo používať tento titul. A teda, keď som sa teda pustil lepšie do štúdia jeho životopisu, tak som zistil, že on bol rektorom vysokej školy v Šarošpataku, kde pôsobil práve v tomto období, v tom inkriminovanom. A bolo mi to hneď jasné. Je to farár, ordinár, vysokoškolský profesor, veľmi vzdialený človek, môžeme byť naozaj na neho hrdí, pretože sa narodil nedaleko v Spišskom podhradí a pôsobil aj v Dobšinej napríklad istú chvíľu, kým tam neprišli Turci a neutekol od svojej ženy. Za to bol potom vyhnaný z Dobšinej preč. Proste jeho život bol naozaj veľmi pohnutý. Proste, aby ste nemali pocit, že to je príbeh o dobšinskom farárovi. Skrátim to, je to proste, tieto nápisy majú svojho autora, ktorého poznám, je dokázané, nie že to fantazírujem, ale je to skutočne dokázané, že vznikli v tomto období, viem prečo vznikli, napísal som o tom správu, Matej z Slovenska to nechce počuť, nechce vidieť, ale pozoruhodné, najpozoruhodnejšie na tom je práve to, že on čerpal z nejakých zdrojov, kde bolo zdokumentované, že v roku 280 bola tá kremnica zlikvidovaná, bola vypálená. A to je najdôležitejšia správa, ktorá tu existuje, pretože tým pádom vlastne nám oznámil, že tá kremnica nebola založená Karolom Robertom v roku 1326, ale ona existovala už ďaleko skôr, minimálne 1000 rokov. To znamená, Kremnica dnes je najstarším mestom nielen v Strednej Európe, ale vôbec v Európe, pretože málo ktoré mesto má kamenný dokument o tom, že existovalo. Také dokumenty má možno Rím a možno, ja neviem, netrúfam si povedať, ktoré ďalšie mesto, ale a teraz keď si to vezmeme globálnejšie, tak sama Kremnica určite neexistovala ako vákuum, vo vákuu, to v žiadnom prípade. Ak existovala Kremnica, tak existovali tu aj ďalšie osady, mestečká, hlavne tam, kde sa nachádzalo zlato, striebro, pretože tieto kovy pútali ľudí podstatne skôr, než si Slovan, ktorému stačila motika a poličko, pretože Slovania nemali záujem o nejaké zlato a nejaké tieto, nemalo to pre ňu cenu. On potreboval k životu obilie, potreboval sa nakrmiť, potreboval sa nájsť. To zlato, hodnotu toho zlata mu prišli ukázať práve tí, ktorí sa prišli dobývať, kradnúť, zbíjať, Kelti, Avári a tak ďalej, nebudem ich to menovať. Takže je to, ja teda klobúk dolu pred análnymi vedomostami, ale hovorím, že pre mňa ten velestúr je symbolický. Skúste, môžem sa vás opýtať vaše pocity z toho? Neviem veľmi rozprávať, ja nie som zvyknutá nejak sa... Lebo, dobre, okej, samozrejme, ja len, aby nevzniklo, prosím vás, je to rámcovanie. To rúnové písmo, tam má ten zmysel, ako sa povedal, že každá rúna má nejaký lepší obsah a vlastne ten príbeh je tak, že on, ten hlavný hrdina, má vylúštiť názov toho vrchu a každé to písmeno mu nejak pomáha na tej ceste hľadania. Ale aby ste mali troška predstavu, ja nerad teda nezvyknem čítavať z mojich kníh, ale tu je taká záverečná kapitola, kde už to vrcholí na tom velestúre, kde ten hlavný hrdina je s tým svojím druhým ja. Len ak dovolíte, aby ste mali predstavu, lebo tam ide hlavne o myšlienky, o emócie v tej knižke. Mnohí mi hovoria, že im tam veľmi veľa aj tie dialógy pomohli. Ak dovolíte len takú krátku ukážku, dvaja muži, ktorí kráčali rok, celé sa to odohráva v priebehu roka vlastne, to je zhustený jeden život, to je vlastne jedno podobenstvo, by som to povedal. Tak sa lúčia. A vlastne tam je úžasná pointa v tom, že my vieme, ako by sme mali kráčať našimi životmi.
Len vždy je ťažšie, aby sme my žili cnostným životom a ľahšie je vyžadovať to od iných. Ja tu v úvode hovorím, to je tá Ovidiová myšlienka. Ovidius hovorí, vidím a schváľujem lepšie, za horším však kráčam. To je to, že my vieme, čo je. Ale od chvíľa, ako sa narodíte, tak vám hovorí rodič, učiteľ, kňaz, každá autorita, toto nerob, to môžeš, tam nechoď, to nesmieš, to smieš a už sa dostávame do toho matrixu. Hej? A potom to my preberáme a my zase hovoríme každému, čo by mal robiť, čo nie a nepozeráme sa na seba. To je o tom, že hľadáme smietky v oku svojho blížneho a nevidíme brno v oku vlastnom. A ten liečiteľ, lebo tu nemajú mená tie hlavné postavy. Je to žena s veľkým Ž a muž s veľkým manžela, dvaja manželia a potom ten záhadný liečiteľ. A ten liečiteľ je postava, ktorá všeličím prešla, ukazuje sa, že prešla hroznými vecami a on vlastne tiež vedie toho muža tým rokom, tým jeho životom, tým, že mu stále hovorí, čo by mal, čo by nemal. Je to veľmi múdre a zmysluplné, ale nakoniec sa ukazuje, že vlastne ten liečiteľ viedol sám seba, lebo ako ja hovorím, záhradník iba zdanlivo pracuje na záhrade. Záhradník pracuje predovšetkým na sebe samom. Čiže ten liečiteľ mu záver hovorí, okrem iného, ak dovolíte, som ti veľmi vďačný za to, že si ma naučil tolerancii a pochopeniu. Že skúsenosť je neprenosná a jediné, čo môžeme od iných žiadať, je, aby nás nasledovali. Ale v tom prípade im musíme byť príkladom. Si spevák a tak spievaj pieseň radosti a nie smútku. A netráp sa tým, či tvoj spev počujú. Tvojim osudom je spievať. Aj lesy spievajú večne a nestarajú sa o to, či ich niekto počuje. Aj šípy, ktorým netrafíš dravca, majú zmysel, lebo dravec vie, že sa musí mať na pozore. Myslel som si, že ľudstvo sa dá zmeniť predtým, ako ho budú viesť na popravisko, ale to sa nedá. Napriek tomu ostáva plameň plameňom aj vtedy, keď je uzavretý v lampáši. Dôležité je, aby sme ho nesli vysoko nad hlavami a svietili ním, kým to pôjde. Vďaka tebe som pochopil, že dôležité nie je, či na anielov dosiahneme, ale aby ruky, ktorými po nich siahame, boli čisté a odvážne. A teraz poslednú vetu z tejto ukážky. Už viem, že svetec a zločinec sú bratia, len jeden mal v živote viac šťastia ako druhý. Túto poslednú vetu som prečítal pred týždňom vo väznici v Novej Dubnici. Niektorí väzni sa rozplakali. Pán povie. Boli veľmi z toho oslovení. Čiže ja len chcem povedať, že ten velestúr je o hľadaní, tak ako všetky moje knihy sú o hľadaní. Zdánlivo sa nachádzajú v rôznych priestoroch, niektoré v politickom, niektoré v religióznom. A ja som hrozne šťastný, že veľa ľudí mi hovorí, že touto knihu im dodávam odvahu. Že pochopili, že nie je hanbou, keď človek do prachu padne, ale hanbou je, keď v tom prachu ostane. A ten velestúr má ten symbol, že to je tá naša túžba za tým dobrom, za tým šťastím. Lebo nepoznám človeka, ktorý by nesníval, ktorý by nechcel byť šťastný, len niektorí majú viac odvahy za tým svojim šťastím, za tým svojim snom, s niektorým menej. A okrem toho je to namáhavé. No a ten hlavný hrdina kráča za tým svojím snom, za tým velestúrom a potom sa mu podarí na ten velestúr výjsť, symbolicky samozrejme, a tu aj reálne. A keď je na tom velestúre, tak nadšený si tak vydýchne spokojne, že tak som to dokázal, poobzerá sa a zistí, že tam je ďalší velestúr a za ním je ďalší velestúr. A že takéto sú naše životy, že nikdy to nemá začiatok a koniec, že vždycky je to o vzletoch a pádoch, o porážkach a o víťazstvách, ale nikdy ešte nikto nežil taký život,
že by len víťazil. A na druhej strane, tí, ktorí zdanlivo len prehrávali, tak prehrávali len preto, že si to sami tu nasadili do svojich mozgov. Lebo jednoducho človek, ktorý nás formujú naše myšlienky, z ktorých sa potom stávajú zvyky. A keď vy si do hlavy nasugerujete, že vy ste smoliar, že vy nič v živote nedokážete, pokiaľ vám to od detstva rodičia hovorí, ty si sprostý, z teba nikdy nič nebude. A vy si to pripustíte a s tým vyrastáte. Tak z vás naozaj nikdy nič nebude. To sú tie matrixy, do ktorého nás vždy tí mocní tlačia. Pretože mocní nás nikdy nepotrebujú mať slobodných, vzdelaných, zdravých. Každý človek, lebo to sú myšlienky z Velestúru, čo vám teraz hovorím. Každý človek, ktorý sa stará o seba, o svoje zdravie. Každý človek, ktorý duchovne rastie. Všimajte si, ako vyzerajú naše knihkupectvá. Keď si zoberete, koľko bolo duchovnej a ezoterické literatúry pred 15 rokmi a koľko je teraz. Ja neviem, že všade je pravda, ale koľko ľudia hľadajú. Každý, kto sa stará o svoje povznesenie, každý, kto sa stará o svoje vzdelanie, každý, prepáčte, kto má záhradku a dopestúva si na záhradke, čiže stáva sa nezávislým od mocných, tak je pre mocných nebezpečný. Na čo by farmácia potrebovala zdravých ľudí? Však skrachujú. Na čo by politici potrebovali vzdelaných a sebavedomých ľudí? Prečo nás krmia týmito volovinami všelijakými, nechcem to ani menovať? Pretože potrebujú nás mať za hlúpych. Lebo keď je človek chorý, keď sa bojí, preto nám naháňajú strach. Preto nám cirkev natlká v kóde, jeden to hovorím, nejaký smrteľný a dedičný hriech, aby sme sa báli. Lebo keď sa bojíte, tak ste ľahko ovládateľní. Vy, keď, ja neviem, ste není spokojní s vašim dôchodkom, alebo ste není spokojní so zdravotnou starostlivosťou, s čímkoľvek, tak nadávate na vládu. Ale vo chvíli, keď vám hrozí nejaká katastrofa, či prírodná, či vojna, tak v tej chvíli prirodzene začnete si poviete, Ježišmarja, no teraz len aby som prežil, aby som sa zachránil a už sa obracieť na svoju milovanú vládu, ktorá vám nahovára, že keď ich budete voliť, tak vás oni zratujú a zachránia. Rozumieme si, čiže ja tým Velestúrom vlastne dodávam ľuďom sebavedomie, aby proste sa nebáli pracovať sami na sebe, aby sa nebáli stať slobodnými a nezávislými. Prečo ten Dan Landa, ktorý je mi tak trocha vzorom, v tých Čechách má problémy? No lebo je to nezávislý a slobodný človek. Ja som priniesol na Slovensko v decembri, možno ste si to všimli, bola taká výzva, z Nemecka to išlo, významní nemeckí politici to podpísali, 64 bývalý prezident nemecký, predsedovia vlád, zemských, významní umelci a tak ďalej, režiséri, herci. Tak som to doniesol cez môj kamarátov na Slovensku, oslovil som tu pár ľudí, vplyvných, zaujímavých, dobré mená, ktorí to podpísali. Mierová výzva, čo sa týka konfliktu na Ukrajine samozrejme, ktorej myšlienka bola taká, že vyčlenovať Rusko z Európy je nezmysel. Jednoducho Európa, západná Európa pôjde na hubu, keď nebude mať Rusko ako druhý stĺp, to je úplne jasné. Rusi nepotrebujú Európu, Európa potrebuje Rusov. A oni to odignorovali a mňa začali za to napádať. Pretože som nabádal ľudí, prosím vás pekne, premýšľajte, zamýšľajte sa. Takže ja som hrozne šťastný, že ten Velestúr, v podstate dáte mi za pravdu, na každej druhej strane sú nejaké príbehy, sú tam myšlienky, sú tam epizódy. Ja neviem, že všetky sú originálne, viete, ako ten človek číta kopu vecí, a ja už ani neviem, kde sa stretáva sa s tým samozrejme. Takže ja som tam tieto veci zakomponoval. Už ale keď vám ľudia na besedách potom unisono hovoria, že táto knižka ich posúva, no tak to si hovoríte, tak vtedy to má zmysel písať samozrejme. A dávali ste si takú otázku predtým, vy dvaja, obidvoch, ale osobitne sa pýtam. Vyjde mi to, príjme ma a posuniem to, čo som si myslela, že by sa dalo posunúť až do takéto podoby. A vás by som sa opýtala, mám ho prijať? Veď mám dosť tých ponúk,
Čo ak je to jedna z takých, ktorá mi len zabere čas a nič z toho nebude? Ale to už ja viem. Viete, naozaj to máte pravdu, že dostávam veľa. Ja denne dostávam, ja sa tým aj ospravedlňujem tým ľuďom, ktorým už nestiam odpovedať, to sa nedá. 25-30 mailov. A z toho dosť veľa je takých, že ľudia starší, mladší vám posielajú texty a povedia, pán Manáš, napísal som román 300 stranový. Prosím vás, prečítajte si ho, povedzte mi na to váš názor a tak. No viete, no, čiže ja sa snažím byť zdvorilý a slušný k tým ľuďom, ale to sa jednoducho fakt nedá. Ale keď vám príde odborný komentár, ako prišiel od Alana, tak to vás hneď samozrejme upúta. A on odo mňa nič nechcel, on mi len dal svoj komentár k tomu. Takže tam som, a to už hneď vycítite nejako, že to má nejaký zmysel, že tam nejaká synergia a tak ďalej. Pre mňa s ním je radosť cestovať v aute, keď debatujeme. Aj keď sa sporíme, samozrejme, že čo je dôležité? Kultúra sporu je dôležitá. Naša Adela má úžasnú formuláciu, ona mi vždycky tak rozpráva, oco, pre Krista, pána, zás lezeš na barikády a bojuješ tu za tvoju pravdu. A ona hovorí, to ma spucovalo, keď som rozprával, že čo bolo s Dalajlámom. Tak ja som Dalajlám mi povedal takú frázu, že treba bojovať za mier a za také. Ona hovorí, čo ty furt bojuješ, furt musíš bojovať. Dalajlám mi aj povedal, že není dôležité bojovať, dôležité porozumenie. Lebo tých práv, viete, to je, teraz tu keby si sadlo pred vás 10 maliarov, tak každý namaluje vás, ale každý vás vidí ináč. Čiže naozaj nie je dôležitá tá pravda sama o sebe, ale to, aby sa tých 10 maliarov medzi sebou kvôli svojej interpretácii nezabíjalo. Čiže tolerancia a pochopenie. A nie je to, že kto nejde s nami, staré komunistické heslo, tak je proti nám. Dneska sa to už tu normálne, to už máte vo vzduchu. Čo hovorí pán Dolok? No, ja som už nechcel veľa, pretože to je Jožková beseda. Je pokojne. Bude čo vystrihovať z toho. Takto cestujeme spolu. Ale tak zabite nám nehrozí. No. Musím povedať, že Jozef je veľmi charizmatický človek s úžasnými myšlienkami. To ostatne vidíte v jeho knihách, a ktoré je to zaslúžene najpredávanejší, najlepší spisovateľ. To neprináleží mne, nie som literárny vedec, ale určite je veľmi zaujímavý spisovateľ, ktorý vám má čo ponúknuť, až objavné, až myšlienky, ktoré vás možno aj nahnevajú, alebo proste niečo vám dajú. A bolo veľmi fajn s ním spolupracovať, pretože veľmi mi lichotilo, že človek ako Banáš, to niečo znamená, prijal moje myšlienky, využil ich. Áno, bola to pre mňa veľká podsta, pretože ja som v týchto veciach nič neznamenal, a dokonca nie som ani vzdelaný oficiálne. Zas priznaj si, koľko ľudí sa už pozná s niekým, kto sa stretol s Dalajlámom. No, tak, práve toto hovorím, toto Jožkovi hovorím, že... Práve preto sa na vás nalepil. Nalepil. Jožko sa stretol s mnohými ľuďmi, môžete si na jeho web stránke pozrieť, s koľkými ľuďmi sa tam stretal a odfotil. Oni sa stretli so mnou, boli rozhodné. Ty si sa fotil celý život s dôležitými ľuďmi a mne stačí, že ja sa fotím s tebou. Ja som skromný, mne úplne to stačí. Ale naozaj, vážne môžem povedať, že bolo to fajn. Mal som veľmi dobrý pocit, také zadosťučinenie, že niekto ocenil. Nebol sám, musím nekresťanský sa pochváliť, že moje myšlienky si všimol aj jeden z najlepších historikov na Slovensku, doktor Irša, s ktorým som konzultoval to všetko, na čo som prišiel. A teraz ale poviem niečo, čo bude smrdiť. Povedal pán Dolok, vaša práca je to najlepšie, čo som čítal toho roku zo slovenskej histórie. To bolo veľká podsta pre mňa, som ten deň aj nezaspal. Skutočne bolo to niečo. Povedal, že za takúto prácu sa dáva bežne doktorát a za oveľa horšie práce. No, dobre. A teraz ale by som... Teraz by som ako moderátor na chvíľku, aby to nebolo také ťažké, lebo tieto témy teraz ľudia pôjdu domov takí smutní a budú rozmýšľať ťažkými vecami. Je na čo rozmýšľať, ale ja som sa ťa už dávno chcel spýtať, tuto na Gemery, možno aj na západe, to som sa ešte nestretol, sa hovorí,
doprčiť, mám hlad ako spisovateľ. Ty si jeden z najúspešnejších, alebo slovenský najúspešnejší spisovateľ. Mávaš hlad, alebo aký je to mať hlad ako spisovateľ? To musí byť strašné, čo? To sa hovorí ako herec, ne? Ako spisovateľ? Nie, ako spisovateľ. Viete čo, ale teraz si to, počuj, ale si to v celku tráfil, lebo ja pravidelne píšem v stave hladu. No. Nie preto, že by mi žena nechcela dať, ako z chladničku máme dosť dobre zásobenú, ale ja píšem v 90% skoro ráno. Naozaj ja mám tak nastavený biorytmus, že stávam medzi 4:30 a 5:00. Ja hovorím, že ja na vstávanie nepoužívam budík, ale nadšenie. Ja sa teším, že idem písať. A vstanem okolo tej 4:30, dám si takú nejakú meditáciu krátku a dám si studenú sprchu. Lebo ja to, už som to niekde aj povedal, že v mojom veku už človek zabúda. Čiže ja ráno stánem a teraz dokeľu na čo som to vlastne vstával, že? Tak si dám studenú sprchu a vtedy mi to príde, že na čo som stál. Písať máš, tak idem písať. A píšem tak do takej 8 asi. A tak potom už nejak štandardne pobehám. Ale o tom hlade. No ale čiže ráno je človek hladný, samozrejme. Ale dáte mi za pravdu, ktorí vstávate ráno, že tá hlava je ráno o mnoho čistejšia, máte viacej energie, cez deň má človek strašne veľa rôznych vnemov a tak ďalej. A teraz večer, ja priznám sa, je veľa samozrejme spisovateľov, kolegov, ktorí píšu v noci, ale ja neviem, no niekedy, keď treba, tak robím aj v noci prirodzene, ale to už tá hlava mu odbieha myšlenky, to vám vyhrí všetko, čo ste ráno vstanete a ste trojnásobne efektívni. To inak teraz... Funguje to samozrejme, že to máme overené ráno tie vnemy a najmä energie a to slnko vychádza niekde, aj keď povedzme zamračené, to sú všetko pozitívne energie, to na vás má veľký vplyv. A toto mi rozpráva, ja som sa pýtal Dana Browna, že teda, aký má on spôsob práce, on hovorí, že tak to bolo veľmi milé, ja mu hovorím, počuj, jak to ty robíš, že si taký svetový? A on hovorí, no stáva ráno o 4:00. Ja hovorím, tak dávaj bacha, už mi veľa od teba nechýba, sa mu po 5:00. Spadne budete. Takže, a tiež mi dal za pravdu, že on hovorí, že ráno tá hlava je naozaj čistá. A potom mu hovorím tu už, keď som teda pri ňom, že no aké máš také nejaké rituály, že čo robíš, keď si unavený, lebo niekedy naozaj, Nemci majú taký pekný výraz, že na písanie treba mať hlavne Sitzfleisch. Proste musíte mať tú kondičku, ten zádok udržať na stoličke. A keď niekedy idete, že niekedy máte pocit, to sa mi stáva mimochodom veľmi často pri kóde jeden, že to som mal taký pocit, ako by to niekto písal za mňa. Nielen tie ruky tak behali potom po tej klávesnici a to vám ide 12, 13, 14, 15 hodín niekedy. Len odskočíte niečo vypiť, zakusnete. Žena, ani nevnímam ženu, lebo proste myšlenky vám víria, to ste ako Stano Radiš rozprával v prevádzkovej teplote. A tam naraz zistíte, že potrebujete jednoducho aj fyzicky sa troška tak prebrať. Ja mu hovorím, že čo ty robíš? A on hovorí, že on má taký nejaký prístroj, uviaže si nohy na to a otočí sa a visí dole hlavu. Že si prekrvuje hlavu, si prekrví jednoducho. A že tomu veľmi rýchlo ako pomáha. Ja mu hovorím, tak ja som nie taký bohatý, jak ty, ja nemám takýto prístroj, ale ja sa postavím na hlavu len tak. Otočíme zamek. To sa aj teraz postavím, keď si na hlavu, takže nie je problém. A to vám prekrví hlavu, samozrejme. No a pijem, už keď sa bavíme o týchto veciach, ja pijem veľa zeleného čaju, viac nálebový zelený čaj, nie tie sáčkové, lebo tie, čo pozametajú zo stola, zo zeme, čo napadá, ale kvalitný čaj sypaný. Ale zásadne len predpoludne, lebo to má veľmi silné účinky. Skúste si to, ja vôbec nepijem kávu, čiernu, kvôli žalúdku, nerobí mi to dobre na žalúdok. No. A toto má veľmi silné účinky, keď nechcete v noci spať, dajte si večer o 6:00 viac nálev zelený a nebudete spať. Čiže niekedy ja sa priznávam, že keď potrebujem v noci robiť, tak si to dám, ale potom nespím. To som si ešte, keď som pil, tak som si musel dať ráno o 3:00 3 slívky, aj tak som nezaspal. Skočím ti do reči. Teraz mi napadá, a možno dôležitá vec. Tak, jak si hovoril o tom entuziazme, si písal kód 1, nepozeraj na hodinky, prosím ťa.
Tak, inak pozor, ja mám času dosť, ja tu aj spím. Že si bol v takom entuziasme a nevedel si sa dočkať, kedy budeš písať, tak tento istý pocit si môžem povedať ako čitateľ, že čitateľ takisto nevie odložiť knižku, že? Keď je dobrá kniha, tak to vám škoda ísť spať, pretože vás to proste zaujíma, že čo bude na tej druhej strane a až ste na poslednej a už vám je ľúto, že skončilo. Pravdepodobne je to na tej tvojej strane, proste každá minca má dve, že ak ty ako tvorca to prežívaš už prvý, ty vieš, že my to budeme tiež s tebou. Čiže kniha je taký fenomén medzi nami dvoma, ty to tvoríš a ani nevieš, nie že vieš ako, ale jednoducho ty to prežívaš rovnako ako ten čitateľ. Dobrú knihu prežívaš takto. Dobre hovoríš. No ale je to, viete čo, ty si povedal veľmi dôležitú vec, že, a to ma naozaj veľmi teší, pri tých mojich knihách, proste zodvihnite ruky, kto ste čítali niečo odo mňa, aby som sa tak zorientoval. Váš život teraz plynul úplne iným smerom, keď ste nečítali nič. Ale to je pravda. Oni sa boja priznať. Keď prečítate toto, tak vás to hodí o zem. Ďakujem pekne, takže veľa ľudí čítalo, ale nie veriacich. Ale áno. Všetci sme veriaci. No tak. Dogmatikov a nedogmatikov, takto by som to povedal. Dobre, tak dogmatikov celkom. Nie, lebo tu ľudia si to pletú, mňa sa často pýtajú, pán Manaš, vy ste veriaci? Ja hovorím, samozrejme, ja nepoznám niekoho, kto by neveril, že každý k životu potrebuje veriť v čosi. A chodíte do kostola? To je automaticky druhá otázka, čo dostane. Ja sa vždy pýtam, no a to ako súvisí chodiť do kostola a viera? To sú úplne odlišné veci, samozrejme. Len nám to zase dogmatickí teológovia tak natlkajú, že kto nechodí do kostola, není veriaci. A keď môžem do toho vstúpiť, tak jedna čitateľka sa raz pýtala dole nás, že či ste mali nejaký problém s cirkvou. Ale nemal som. Neviem, ktoré knihy čítala, ale proste... To nie je frustrácia. Že, viete čo, ja hlavne by som povedal, takto vám poviem, dostávam aj niekedy veľmi nehorázne maily, ale to sú všetko zbabelci, to sú anonymovia. To sú ľudia, ktorí vám... Ja si veľmi vážim ľudí a na besedách sa mi stáva, že niekto vystúpi a teraz mi protiargumentuje a tak ďalej. Vtedy to má takú povedal som, brizanciu, šmrnc, že tá diskuzia je proste akože to vyvolá isté emócie. Potom niekedy to dopadne tak, že ja už len tak sedím a potom ľudia začnú medzi sebou. Ja už do toho vôbec nevstupujem, nech si to tak vysvetľujú. Ale tiež potešilo ma to, že čo si ty povedal, že ľudia mi unisono hovoria, že pán Manaš, že neviem, ako to vy píšete, ale ja keď čítam tie vaše knižky, hádam až na tú poviedkovú, tak dobre, poviedky sú iný žáner, a Idioti v politike, to tiež iný žáner, ale dokonca aj Dubček, ktorý je román o politikovi, že je ráno 2:30, mne už klípkajú oči od únavy, ale ešte si hovorím, ešte jednu kapitolu si prečítam, že chcem vedieť, čo bude ďalej. No tak je mi ľúto, dneska keď takto nepíšete, tak máte veľmi relatívnu šancu na to, že vás budú čítať ľudia v nejakom väčšom rozsahu. Samozrejme, každá literatúra má zmysel a ja si vážim literatúru od nejakých ťažkých intelektuálnych, alebo skôr by som povedal pseudointelektuálnych kníh, až po tú takzvanú, neviem, z nejakých neznámych dôvodov odsúvanú ženskú literatúru, lebo ja poznám lekárky, vzdelané ženy, ktorým povedia, pán Manaš, že ja čítam Táňu Vasilkovú alebo Evitu Urbaníkovú, lebo ja mám také stresy v robote, že ja prídem domov, zoberiem si tú knižku a som v inom svete a proste unikám z tej reality, samozrejme. Ale tie knižky, viete, ale to je, ten gríf sa musí človek naučiť. Priznám sa, že mne samozrejme takým môjim vzorom, čo sa týka, takto môjim spisovateľským, ale aj ľudským vzorom sú dvaja, Lev Nikolajevič Tolstoj a Johann Wolfgang von Goethe. Aj ľudský, možno viac ľudský ako spisovateľský. A zase z hľadiska techniky písania sú to určite Dan Brown, Angličan Ken Follett. To sú takí dvaja, ktorí píšu takým štýlom, čo sa mne páči. A musíte jednoducho písať tak, že už prvou vetou musíte toho čitateľa chytiť. Román Kód 1 začína vetou. Keby bol Tomáš tušil, čo sa mu v káni prihodí, asi by bol zodpovednejší. Druhá veta. Ale keby bol zodpovednejší, nestal by sa nový zázrak v tomto biblickom meste. No toto, keď napíšete, tak už si každý preboha, čo sa tam stalo. A už ide.
No ale to je už to vaše umenie, že to viete takto napísať. Lebo ja som mohol začať tým, že ja neviem, Tomáš ráno naštartoval svoju Fiatku a išiel a... Na druhej strane ten kód 1 je dosť ťažký čítanie. Je tam kopec faktov, ale môžem prezradiť, že 80 strán vyhodil z toho, že to je už veľmi obsiahla kniha. A to je škoda. No vidíte, teraz toto je klasický taká dišputa medzi vedcom a medzi literátom, pri Westuru podobné, že ako Alan hovorí z tejto knihy, a tam má 430 dobrých strán, čo už je dosť. A ja som z toho ešte 80 strán vyhodil veľmi zaujímavých informácií. Škoda. Len som si hovoril, už keď tam toto dáš, tak už ti to brzdí príbeh. A čitateľ chce predovšetkým príbeh. A na pozadí príbehu informácie. Čiže to už musí ten autor veľmi zvažovať, že koľko tam nasúkať tých informácií, aby z toho nebola vedecká nejaká učebnica. To je záloha na kód ďalší. Áno. Máte pravdu, však samozrejme, ja veci, ktoré nepoužijem, tak si uskladním a dám zase vždycky, niekde sa to použije. No, väčšinou, neviem, že všetko. Takže ja teraz idem na jeseň do Butánu hľadať stopy, prečo je to najšťastnejšia krajina na svete. O tom samozrejme napíšem tiež niečo, samozrejme, lebo... Takže máme sa na čo tešiť. Tak je to také. Priestor pre vás, nech sa páči. Čo má kto ešte sa opýtať? Počúvam. Nemusíme to nejak znásilňovať. Nie. Pokiaľ by ste chceli končiť, tak to môžeme ukončiť, ale zase nie mi ľúto to nejak skôr ukončiť, ako by ste... To sú záložky do kníh. Tam je moja webová adresa. A pani riaditeľko, máme ešte túto nálepku? Idem z knižnice, či do knižnice? Takže nech sa páči, má niekto niečo? Lebo my to s Alanom, my vás tu zvládneme zdržiavať do 10:30, do 11:30. My máme takisto čas, takže nie je problém. Máme sa na čo tešiť, pretože cesta je ďalšia pred vami, ale ešte mám taký pocit k tomu Valestúru. Predchádzala tá súťaž potom. Už ste boli na tej chate s tými výhercami? Ja, no prosím vás pekne, to je inak, ja vám vrelo odporúčam, tak Gamer je fantastický, to je... Dá sa tam dostať. V pozitívnom šoku, ale... ďakujem vám. Na našom služobnom a na mojom služobnom. Tak ja si to nalepím, fantázia. Toto si nalepím na to, sa mi páči. Kam to tam videl? Keby bolo, že jeden z krčmi, bolo by to také bežné. A ten Velestúr pozrite si to, vám odporúčam, treba len na Google zatiaľ. Tam je ten mysteriózny hostinec. Ten hostinec je vlastne otvorený? Nie, to už nie je hostinec, to už je chata, to majú kremnickí turisti, ale je to naozaj 300-ročná budova, ktorá je prerobená, zrekonštruovaná. Oni to tam, pani Ivetka Ceferová, milá dáma, ktorá je kremnická poslankyňa, tak ona to má na starosti. Na plný úväzok. Viceprimátorka, áno, už je viceprimátorka, ale úžasná žena, my sme tam s Alanom sme boli, takže to je veľmi mysteriózne. Prosím, je to prostredie, keď tam chcete ísť, bývať sa tam dá, musí sa to objednať, ale je to skromné, tam je voda na pramení vonku, tam není elektrika. Zapojil sa niekto do tej súťaže, Valestúr? Zapojili ste sa? A nič, nevyhrali ste? Viete čo, nemáte mi, ja naozaj tam, ja vám poviem, tam sa 1000 ľudí toho zúčastnilo, to je strašné množstvo a to je normálne tým, ja ani do toho nejak nevstupujem, to je tým ľudí, ktorí sa to starajú. Takže budeme mať, lebo bola súťaž, že návrh Velestúr s autorom knižky, tak a pôjdeme tam niekedy v máji. Niekedy v máji sa tam chystáte. Cez ten Gergelyho tunel to bude. Pokiaľ vy by ste už nemali žiadne otázky, lebo viem, že dnes v Rožňove sa koná ešte aj ďalšia kultúra. No. Neviem, či sa tam niekto chystá, či niekto sa tam nechystá. Chystáte sa, takže nebojte sa odísť, len vás musíme teda pustiť cez dvere, ktoré sú už zamknuté. Má ešte niekto nejaké otázky, lebo vy ste sa tu tak pred tou besedou rozprávali aj s pánom Dologom aj vôbec celkovo, tak neviem, či ešte chcete nejaký priestor, alebo teda to ukončíme a necháme priestor na nejaké dokupovanie kníh, pretože viem, že ste sa chystali na to, na autogramiádu a možno nejaké osobné otázky. Keď končíme, tak dovolte, aby som ja povedal za seba.
Tak sa pozbuďme vzájomne jednou krásnou myšlienkou, ktorá je v prologu Velestúru. Je to myšlienka z Indie. Hovoria, všetko sa nakoniec na dobre obráti, a keď sa neobráti, tak ešte nie je koniec. To je spisovateľ, ktorého literárna kritika označila, že nastúpil nie do vlaku, ale rovno do lokomotívy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne.